3 tipy na dnes do vašej marketingovej knižnice. Prvý tip, žltá kniha budovania značky od Michala Pastiera. Je to najrozsiahlejšia marketingová kniha, akú som kedy čítala, plná praktických tipov, ako budovať autentickú, konzistentnú a unikátnu značku. Ideálna pre začínajúcich podnikateľov, malé firmy, ale aj veľké korporácie. V dobe chaosu buďte odvážni a robte to, kde sú peniaze. Tip číslo 2, opäť žltá kniha, tentokrát ale s názvom Takto sa robí marketing od Alana Diba. Super praktická kniha, ktorá vás naučí, ako vytvoriť marketingový plán na 1 A4, získať viac zákazníkov a začať zarábať. Aktuálne som našla túto knihu na internete od 4,90. Tip číslo 3, kniha Vplyv, psychológia, presviedčania od Roberta Cialdiniho. Vo svete sa tejto knihy predalo 5 miliónov výtlačkov a toto je doplnené vydanie. Odhaľuje 7 princípov, na základe ktorých dokážeme ľudí presvedčiť. Medzi inými je to reciprocita, sociálny dôkaz, autorita, vzácnosť, záväzok, jednota a sympatia. Táto kniha je určená marketérom, obchodníkom a predajcom. Na základe tejto knihy si dokážete zlepšiť svoje komunikačné schopnosti, predajné schopnosti a naučíte sa rozpoznávať manipuláciu. Túto knihu vám vrelo odporúčam. Na záver jeden tip zo žltej knihy zo strany 563. Ak nemáte svoje témy a svoju stratégiu, preberáte témy iných a len tak vejete vo vetre trendov. Dobré značky sú však ale tým vetrom, ktorý hýbe ostatnými. Som Ivana Škultety a pre viac takéhoto obsahu ma nezabudni sledovať.